Ahojte. Dnes vám poviem rozprávku. Rozprávka sa volá Zajac a korytnačka. Toto je zajac a zajac je veľmi rýchly, hej? Rýchly znamená, že ide 60 kilometrov za hodinu. Hej? Ako auto. Aj auto ide 60 kilometrov za hodinu. Zajac je veľmi rýchly. A korytnačka nie je rýchla. Nie je rýchla, je pomalá. Pomalá znamená asi 5 kilometrov za hodinu. Hej? Nie je rýchla. No, a zajac je arogantný. Myslí si, ja som rýchly a korytnačka je pomalá. Hej, zajac si myslí, že je super a zajac hovorí korytnačke: korytnačka, ty si pomalá, ja som rýchly, ne. Hej, je veľmi arogantný. A zajac hovorí korytnačke: korytnačka, chceš preteky? Hej. Chceš preteky? Čo sú preteky? Preteky sú, že tu je štart a tu je cieľ. A tu toto je 1 kilometer, hej? 1 kilometer. A zajac beží 1 kilometer, aj korytnačka beží 1 kilometer, bežia a kto je prvý tu v cieli, kto je prvý, vyhrá znamená, že je prvý, že je rýchlejší, hej? Rýchly a rýchlejší. Toto je trofej, hej? Kto vyhrá, má trofej, lebo je prvý, je rýchlejší. Tak zajac hovorí: korytnačka, chceš preteky? A korytnačka hovorí: áno, dobre, chcem preteky. Tak, zajac a korytnačka sú tu, na štarte. 3, 2, 1, štart! A zajac a korytnačka bežia. Zajac beží rýchlo, veľmi rýchlo. A korytnačka beží. Ide, hej. Ide pomaly. Zajac beží. Zajac je tu. Zajac, toto bolo asi 900 metrov, hej. Zajac je tu. A zajac vidí cieľ. A zajac vidí korytnačku. Korytnačka je tu. A zajac si myslí: ha! Korytnačka je veľmi pomalá a ja som rýchly, som super. Vyhrám a ja som rýchlejší. Chcem pauzu. Hej, pauza znamená, že nebeží, ale je tu, relaxuje a zaspí. Hej, zajac spí.
A korytnačka nemá pauzu. Korytnačka ide, hej? Ide pomaly, ale ide a ide a ide. Pomaly, pomaly ide. A nemyslí si, o, zajac je tam, ja som tu, on je rýchly, ja som pomalá. Nie, nemyslí si nič. Ide a ide. A korytnačka je teraz tu. A korytnačka vidí zajaca a vidí, že zajac spí, ale ide a ide a ide. A korytnačka je v cieli. Je prvá v cieli, lebo zajac spí. A korytnačka vyhrala preteky. Vyhrala preteky. Prečo? Je rýchlejšia ako zajac? Nie. Zajac je rýchlejší. Hej? 60 km za hodinu je rýchlejší ako korytnačka. Ale korytnačka nie je arogantná, tak vyhrala preteky. A to je koniec. Čaute.